Nedaleko Banskej Štiavnice nedávno našli utýrané asi 5-mesačné mačiatko. Dobrovoľníci ho najprv chceli nechať humánne uspať, no potom sa stalo niečo, čo prekvapilo. Na dorezanom kocúrovi si zrejme niekto vybíjal svoju zlosť. Zúbožené zviera našla ležať pri ceste náhodná okoloidúca, neváhala ani chvíľu a odniesla ho dobrovoľníkom z túľavej labky. Pri ceste musel vyhľadovaný a dorezaný kocúr bez pomoci ležať minimálne 2 týždne. Postaviť sa už nevládal. Zvlečená kožička skoro z polovice tela, hnisavé rany na brúšku, na hrudníku. Bola to živá mŕtvolka. Ale keď som ho dala na vyhriavacú podložku a som ho trošku pohľadkala, tak vlastne ten kocúr zdvihol hlavu a začal dokonca aj vrnkať, gajdovať. Už niekoľko dní je v starostlivosti veterinárov v Banskej Bystrici. 5-mesačnému mačaťu dali meno Hajko podľa lokality, kde ho našli. Podľa všetkého kocúra niekto utýral takmer na smrť. Na koži mal aj popáleniny. Jednu nohu mu museli amputovať. Nôžky mal povykrúcané, tak pravdepodobne to urobil človek. Veľmi ťažká doba, keď ľudia dokážu robiť takéto zlé veci. Kocúrik strávi na klinike ešte niekoľko týždňov, potom budú hľadať nový domov. Za týranie zvierat hrozí až 5-ročný trest, no nájsť vinníka je v takýchto prípadoch takmer nemožné. V tomto roku sme v Banskobystrickom kraji zaevidovali 2 takéto trestné činy, jeden z nich bol objasnený. Z Banskej Štiavnice Katarína Juričková, Televízia JOJ.